Tento lišiečík mi už párkrát zachránil život. Teraz žere moju večeru, ale to nevadí. Je chorúčky. Má mačaciu chrípku. Kýcha a má na poli upchatý dosík. Je to pre neho veľmi nepríjemné a nebezpečné. A vzhľadom na to, že neviem komunikovať a že permanentne robím hlúposti a že som tohto šmolka nepriznal majiteľovi, asi preto mám 2 týždne, aby som odišiel z tejto garzonky. Ale čo vám budem vravieť? Je to len mačka. Nežer mi tam tie lieky, tie nie sú pre teba. Ale je to moja mačka.